Viac než 330 rybárov prišlo uplynulú sobotu do zasadačky obvodného úradu na výročnú schôdzu miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Tento rok je pre nich jubilejný, pretože presne pred 85 rokmi vznikol v Dolnom Kubíne prvý spolok vyznavačov rybárskeho športu. Začiatok stretnutia patril informatívnym správam. V revíroch miestnej organizácie bolo v minulom roku ulovených takmer 6 000 kusov rýb, ktoré spolu dosiahli hmotnosť necelých 5 tón. Rybári zaznamenali pokles úlovkov lípňov a kaprov, pričom pri zarybňovaní pstruhových a kaprových revírov organizácia prekročila pôvodný plán. Po správach dostala priestor výmena názorov. Diskusia bola skutočne bohatá tento rok. V podstate rezonovali tam hlavne pripomienky ku zarybňovaniu. Ani nie v tom zmysle ako pripomienky ku samotnému, ale skôr k tomu, čo bolo uvedené v spravodaji, že niektorí členovia sa nevedeli dosť dobre z toho vysomáriť, by som povedal. Takže vlastne vznikla nám taká úloha, aby sme tie tabuľky, ktoré vlastne dokladujú to, čo sme dávali do úvod, prerobili tak, aby to bolo každému zrozumiteľné. No a potom posledných 5 až 7 rokov u nás rezonuje problém ochrany vôd pred kormoránom. Miestna organizácia vyznamenala 15 členov, udelila im bronzové, strieborné aj zlaté odznaky. Najvyššie ocenenie, medailu za zásluhy v rybárstve, získali Jan Mazalán, Dušan Ďurkovič a Marian Sabo, niekdajší predseda výboru, ktorého stolička je zatiaľ prázdna. Na schôdzi totiž rybári volili nový výbor, ktorý bude pracovať do roku 2014. Najviac hlasov, 186, získal Jan Mazalán. Medzi 9 zvolenými členmi je aj Marian Sabo. Kto bude predsedom, rozhodne zasadnutie v pondelok 29. marca.